To je len prvá lastovička. A samozrejme to nie je konečné víťazstvo. Pretože vieme, kde je skutočná moc v tomto štáte. Dennodenne sa hneváte na politikov, ktorí sú vlastne iba akýmisi figurkami. Sú to len vyjednávači s verejnosťou. Vyjednávači skupín, ako je Penta, ako je JNT, ako je Slavia Capital. My sme tu práve preto, aby sme vyjadrili svoj odpor voči takýmto praktikám, aby sme vyjadrili svoj odpor voči tomu, že bez ohľadu na to, koho volíte, či volíte Smer, SDK, KDH, SAS alebo Most Hit, vládnu nám stále tí istí. Tí istí dnes a tí istí budú vládnuť aj po voľbách. My sa chceme spýtať pánov z JNT, či si už vybrali, kto vyhrá nasledujúce voľby. Chceme sa ich spýtať, či vrátia tomuto štátu a jeho obyvateľom peniaze, ktoré ukradli prostredníctvom niekoľkých firiem. Spomeňme si na predražené elektronické mýto, ktoré vyhrala firma, za ktorou stojí práve JNT. Táto zakázka vyšla tento štát v porovnaní so skupinou, respektíve firmou, ktorá dala najlacnejšiu ponuku, viac ako 6,6 miliardy korún, teda o viac ako 220 miliónov eur. Aj preto sme si prišli dnes symbolicky po tieto peniaze. Máme tu vrecia na peniaze a dúfame, že tí, ktorí hovoria, že konajú v záujme občanov, to tým občanom aj vrátia. Sú to naše peniaze, sú to peniaze nás všetkých. Sú to aj vaše peniaze. Aj vaše, aj vaše, aj vaše. Nemalo by vám to byť ľahostajné, pretože takto sa nechávame okrádať denne. Žerieme politikom ich sľuby a počúvame tých, ktorí zavrávajú naše znepokojenia a nezodpovedajú naše otázky. A potom sú každé voľby len drahšie a drahšie. Na úkor takých finančných žralokov, ako sú títo. Týmto je srdečne jedno, kto vyhrá voľby. Pretože oni sa už rozhodli. Oni investujú do politických strán ako do akciových spoločností. A niekde im to vždy vyjde. My by sme však boli radi, aby im to konečne už nevyšlo. A jedným z takýchto opatrení je zmena financovania politických strán. Potrebujeme legislatívu, kde biznis nebude pripustený do financovania politiky, kde politické strany budú predĺženými rukami občianskej spoločnosti a nie akciovkami pánov z JNT, Penty a podobne. Dnes Slováci môžu oslavovať, pretože pri vyhratom súdnom spore s Pentou ušetrili, ako som povedal, miliardy. Kto nám však vráti tých 6,6 miliárd? Kto vráti občanom Slovenskej republiky túto krajinu, ktorú nám berú aj takým spôsobom, ako napríklad zástavbou na Kráľovej hore, jednou z posledných oáz Bratislavy, kde sa chce takisto navyvádzať JNT. Ak si myslíte, že za tieto peniaze máme nárok, poďte so mnou, zavoláme si pánov Tkáča a Jakoboviča a poprosíme ich, aby tie peniaze tomuto štátu vrátili. Lebo to nie sú ich peniaze. Nepatria. Ďakujem.
Kto chce ešte naše peniaze späť? Ja. Poďte. Ja. Poďte s nami. My sa chceme s nimi rozprávať. Kedy nám to napoví. Vhodný termín. Nie sú tu. Chlapci sa zlatili. Viete, my sme... Viete, stačí nám niekto zodpovedný. Aspoň dvaja. Kto tu kľúčov od sejfu. Kto tu zodpovedná za financie, lebo viete, ide o takú vec, že oni ukradnú tomuto štátu na predraženej zákazke na elektronickom mýte 220 miliónov eur. A to sú naše peniaze, to sú napríklad aj vaše peniaze. A my by sme ich chceli späť. Chceme sa s nimi dohodnúť, podobrať, že akým spôsobom občanom tejto republiky vrátia tie peniaze späť. My sme si neprišli vyvolávať nejaký my skutočne sme prišli v dobrej viere, že sú to slušní ľudia, ktorí nekradnú a ktorí si uvedomujú, že majú isté peniaze, ktoré držia neoprávne. A my sme si v zastúpení občanov Slovenskej republiky prišli vystriedať. Môžete nám s ním dohodnúť slúbiť? To môžeme sa na recepcii dohodnúť. Môžeme byť dvaja. Jeden. Tak potom my vás plnomocníme. V poriadku, Za občanov. ale na tom stretnutí, prečo len jeden, lebo je nás tu viac zástupcov. To máte tak, že pani Jakobovič a Tkáč sa tak boja, že pustia k sebe tam jedného človeka? My sme neozbrojení, môžete nás prehľadať. Kľudne. Takže, jeden, v poriadku. Tak tu máte všetky vrecia. My sa budeme pozerať. My sa budeme pozerať. Pozrite, to je normálne, ale veľmi Poďte tých dvoch agentov, čo sa tam ešte dostali. ale nie, však vidíme ho, tu sú presklené, to je taký dobrý dizajn, že presklené. No to je dobré, nie? Tak hrajú, vidíme, čo sa tam odohráva. Asi sa snažia hrať otvorenú hru, ale možno iba na prízemí. Myslím, že aj pani sekretárka potrebuje odborného poradcu, aby vedela, čo má povedať pánovi Chmelárovi. A termín, a čo? Tak sa slušne zachoval. Čo je tento modný sajtu? Alebo my sa vám rozumie. My sa vám rozumie. Medzi tým musia niečo vymyslieť. Takže
zaujímavé, že ma najprv vyzvali, aby som si dohodol schôdzku a potom mi návratníci povedia, že nevedia, kde sú pani Tkáč a Jakubovič a že nie je kompetentná povedať ani kedy tu bude pán Tkáč a Jakubovič. Ja verím, že sa tu ešte do volieb ukážu a preto som tam nechal na seba kontakt s tým, že vraj pán Tkáč s Jakubovičom zvážia našu požiadavku a zvážia to, či nás príjmu. Samozrejme, že o všetkom sa dozviete a my ich budeme kontaktovať pravidelne a keby jednoducho nedodržali svoje slovo, tak sa o tom dozviete takisto. Pretože, ešte raz opakujem, sú to naše peniaze a nastal čas, aby sme sa prestali dať vodiť za nos. Aby sme prestali tolerovať také spôsoby, ktoré túto republiku neustále okrádajú a zadlžujú. Korupcia v tomto štáte predražuje všetky finančné zákazky o viac ako 30%. Ak sme s týmto stavom spokojní, tak mlčme. Ale ak si myslíme, že tieto veci sa musia zmeniť, že nie páni Tkáč a Jakubovič, nie Penta, nie Slavia Kapitál, ale my všetci sme akcionármi tohto štátu, tak v tom prípade máme minimálne nárok na odpoveď, čo sa stalo s našimi peniazmi. Ja verím, že tú odpoveď čoskoro dostaneme. Budem vás o tom informovať. Ďakujem. Takže sú féroví páni, tak nech sa vyjadria. Týmto vraciame sa späť pred PKO a týmto toto zhromaždenie ukončujem už len z toho dôvodu, aby sa tu nevyskytli nejaké nemiestne incidenty, ktoré si nikto z nás neželá, lebo toto je pokojný protest. Ďakujem za pozornosť.